Chcel by som vás všetkých privítať dnešný večer na tomto mieste. Prišli ste sem, ste zareagovali na pozvánku Biblia a koniec sveta. Rok 2012 a koniec sveta sa dosť často dnes spomína a viacerí ľudia si kladú otázky, čo to vlastne znamená a čo vlastne bude. Keď som sledoval tie otázky a tú diskuziu v médiách o tom, tak som sa rozhodol vlastne pripraviť prednášky o tom, čo Biblia hovorí o konci sveta. A tak sme dnes tu na a budeme môcť sa týmto zaoberať. Kde má svoj počiatok, možno táto až dnes na niektorých miestach na Zemi až hystéria okolo roku 2012 v súvislosti s koncom sveta. Svoj počiatok to asi má v roku 2009, kde režisér Roland Emmerich natočil film názvom 2012 a podtitulok bol Varovali sme vás. A v tomto filme podľa majského kalendára má dôjsť 21.12.2012 ku koncu sveta. Alebo k zvláštnej erupcii na Slnku v dôsledku postavenia planét, čo spôsobí katastrofu na tejto Zemi. A tento film pravdepodobne rozpútal a zmedializoval otázku o tom, ako to s tým majským kalendárom je a ako to je s tým rokom 2012. Na začiatku tohoto roku sa jedna zo správ, ktorá sa objavila aj v denníkoch, samé jasné správy o konci sveta. A v tomto článku autor Vladimír Jankura sa vyjadruje k rôznym predpovediam o konci sveta a vysvetľuje i majský kalendár. Týmto a inými článkami diskusia vlastne pokračuje o tom, či to má nejaký význam a či niečo sa bude diať. A ľudia ako keby v podvedomí stále majú otázky, ako to bude, čo nás v budúcnosti čaká. No a v poslednej dobe, len minulý mesiac, tiež vysiel jeden článok Májovia, neklamte o konci sveta, samotní potomkovia Májov sa vyjadrujú a hovoria, je to mylné pochopenie majského kalendára, končí len jeden cyklus, neznamená vôbec, že bude koniec sveta, pokračuje vlastne, by mal pokračovať ďalší cyklus nášho kalendára. A stretli ste sa určite s článkami v novinách, časopisoch, ktoré vlastne hovoria, že 2012 alebo z tých predpovedí sa stal marketing alebo biznis a ľudia týmto sa straší ľudí a vyvoláva sa panika. Na jednej strane stále prichádzajú rôzne predpovede a pravidelne sa objavujú rôzne konšpiračné teórie, ktoré na jednej strane vzbudzujú strach a niekedy až paniku. No na druhej strane tiež averziu a apatiu, že by vôbec také niečo mohlo nastať. Pri týchto všetkých konšpiračných a falošných predpovediach je tu ešte i Biblia. Biblia, ktorá sa dosť venuje otázke konca. A to mi dalo podnet sa zaoberať touto otázkou, čo Biblia hovorí o konci sveta. Nikde v tej diskuzii, skoro nikde sa nestretnete s názorom, čo Biblia hovorí o konci sveta, ale rôzne konšpiračné teórie, rôzne predpovede, ďalej. A tak sme tu na začiatku týchto prednášok.
Nechcem prísť s ďalšou konšpiračnou teóriou a vôbec nie časovo niečo predpovedať. Ale spoločne s vami skúmať a premýšľať nad tým, čo k danej téme hovorí Biblia. Obyčajne rôzne tie rôzne teórie a predpovede konca naháňajú ľuďom strach. No osobne som poznal, že to, čo hovorí Biblia o konci sveta, nám môže priniesť pokoj. Pretože paralelne hovorí o konci ako o východisku a riešení pre ľudí a tento svet. Nebudem prebiehať a verím, že na konci každej prednášky uvidíme, že to, že v budúcnosti sa nemusíme báť, tam objavíme a vidíme, že táto kniha nás v tomto celé povzbudí. Tá prvá otázka. Prečo vôbec nejaký koniec sveta? A čo o tom píše Biblia? Pri čítaní Biblie s touto otázkou prídeme na to, že problém zla s týmto veľmi úzko súvisí. Preto som zvolil prvú tému, počiatok zla a jeho koniec. Pochopenie tejto otázky a pochopenie vzťahu zla a dobra do veľkej miery nám dá základ pre pochopenie, prečo vôbec nejaký koniec by mal nastať. Tak poďme k tejto prvej téme, počiatok zla a jeho koniec, a začníme úplne na začiatku. Čo je to zlo? Čo je to zlo? Ako by ste definovali zlo? Opak dobré. Opak dobré. Napríklad. Je zaujímavé, že i na diskuznom fóre ľudia diskutujú o rôznych otázkach a i o tejto otázke. Niekto tam vyvolal diskuziu, čo je to zlo? Boli zaujímavé odpovede. Zlo je súhrn vlastností, ktoré odporujú pozitívnym hodnotám. Morálke, bláha, bláhu človeka a podobne. To ďalší. Zlo je niečo, čo nie je v súlade s ľudskosťou, napríklad zlá vec, zlý čin. Niečo konkrétne. Zlo je niečo, čo je ľuďom škodlivé. Čo posudzujeme ako škodlivé. A potom tam niekto dal reakciu, povedal, zlo je relatívne. A týmto dosť skomplikoval. A v zátvorke sa vyjadril k tomu, čo dal ten podnet. A teraz si v keli. Skutočne, kedy sa zlo stáva relatívne? Je také príslovie. Všetko zlé je na niečo dobré. Všetko zlé je na niečo dobré. Zlo sa stáva relatívne, keď nemáme normu, podľa ktorej budeme zlo posudzovať. Keď nemáme normu, ktorá nám určí, čo je dobré a čo je zlo, zlé. Vtedy sa zlo stáva relatívne. A dnes, keby tá norma nám strácala alebo vytratila. No a jeden, čo na to reagoval, tak šiel ešte ďalej. A hlubšie. Možno nevedomky sa dotkol jednej veľkej skutočnosti, keď reagoval, ja som zlo. Čo to znamená a čo tým asi vyjadril, tomu sa dostaneme trošku neskôršie. Keď sa rozhľadneme okolo seba, nemôžeme prehliadnuť mnohé prejavy najrôznejších foriem zla a násilia. Každý deň naša planéta je dejiskom množstva tragédií. Takto a mnohými inými spôsobmi sa zlo vo svete prejavuje. No odkiaľ sa berie zlo? Kde sa vzalo?
Keď ľudia premýšľajú nad vznikom človeka a nad vývojom živého organizmu, tak vedci čiastočne prichádzajú s určitou teóriou, ako mohol človek vzniknúť, ako sa mohol vyvinúť živý organizmus. A je to len teória, ktorá do určitej miery má svoju možno logiku a zmysel a svoje vedecké opodstatnenie. Na druhej strane je to stále len teória. Ale ako vzniklo dobro a láska? Ako vzniklo zlo, hnev, nenávisť? Odkiaľ sa berie svedomie človeka? Na toto už veda nemá odpoveď. A tu sa dostávame trochu hlbšie. Dobro a zlo je niekde ukryté v nás. Vychádza z našej srdca alebo z našho srdca, z našej mysle. Je zlo a dobro len výplod našich pocitov a momentálnej nálady? Len dôsledkom výchovy a zdedených sklonov, alebo je za tým i niečo viac, čo nás na jednej strane presahuje, no na druhej strane pôsobí na nás a ovplyvňuje nás? Tu máme príležitosť sa pozrieť na to do Biblie. Ako veriaci pripúšťame alebo veríme, že je tu Boh. Boh, ktorý stvoril tento svet. Boh, ktorý je láska a sú tu i duchovné bytosti dobra. Biblia ich nazýva anielmi. Že je tu duchovný svet, Biblia hovorí o tom, že je tu duchovný svet, ktorý je nad nami, ktorý nás presahuje, ale vplýva na našu myseľ, na naše vnútro, na naše city, naše svedomie. No ale čo sa skrýva za zlo? Aby Pán Ježiš ilustroval túto skutočnosť, alebo túto otázku priblížil ľuďom, tak pri jednej príležitosti porozprával jeden príbeh. Príbeh o farmárovi, ktorý na svojom poli zasial dobré semeno. Zasial pšenicu. No nevyrástla len pšenica, dobré rastliny, ale aj zhubná jedlovatá burina kukov. Keď jeho sluhovia prišli a videli to, tak prišli k hospodárovi a povedali: Pane, či si na svoje pole nezasial dobré semeno? Kde sa potom vzal kukor? A hospodári mu povedal. Ten, a vlastne Pán Ježiš potom odpovedá, keď vysvetľuje tento príbeh, tak hovorí: Ten, kto seje dobré semeno, je syn človeka. A pole je tento svet. Dobré semeno sú synovia kráľovstva. A kúkol sú synovia toho zlého. A nepriateľ, čo ho nasial, je diabol. Ježiš tu nám hovorí, že je tu nejaký nepriateľ. A toho nepriateľa nazýva diablom. Nepriateľ, ktorý zasieva to zlé. Ktorý stojí za tým zlým. No čo sa stalo v priebehu dejín? Čo sa stalo z tejto bytosti, ktorú Ježiš nazýva diabol? Čo sa z neho stalo? Rozprávková bytosť. Tak ako sú víly, draci, vodníci a trpaslíci, tak sa z diabla stala rozprávková bytosť. Čertík s rožkami a kopítkami a chvostom. A veľmi pekne to ilustruje jedna rozprávka, ktorá je veľmi pekná. Napriek tomu, že tam vystupuje čert a Lucifer, tá rozprávka je veľmi milá.
Rozprávka sa volá Z čerty nejsou žerty. Určite poznáte tú rozprávku, ale čo je na tejto rozprávke zaujímavé? Uvedomili sme si to, keď sme ju videli. V tejto rozprávke Lucifer a čert sa stavia na stranu dobra. A tých zlých a neporiadných berie k sebe do pekla, aby si zaslúžili nejaký trest a odplatu. Ale on je ten, ktorý chráni možno tých dobrých pred tými zlými ľuďmi. Takto dnes mnohí ľudia vnímajú túto bytosť, o ktorej hovorí Ježiš. No odkiaľ sa vzalo zlo? Ako vzniklo? Bolo tu stále. A stále tu bude. Je medzi dobrom a zlom nejaký odveký zápas. Ide len o to, kto momentálne má navrch. Kto momentálne víťazí. Veľa ľudí verí a pripúšťa, že zlo tu bolo stále. I dobro. Vlastne ide len o to, na ktorú stranu sa postavíme. Ide len o to, čo momentálne prevláda. No je niekto zodpovedný za vznik zla. Keď čítame Bibliu od tých prvých stránok, tak sa dozvedáme, že je to Boh, ktorý na jednej strane láska, ktorý stvoril i našu zem. Nie je teda on zodpovedný i za zlo, ktoré je tu na tejto zemi. Keď sme spoločne čítali správu o stvorení, tak by sme sa dozvedeli jednu zaujímavú vec. Niekoľkokrát, keď Boh niečo stvoril, tak je povedané, že to bolo dobre. A po 6. dni je dokonca povedané, že to bolo veľmi dobre. Keď Boh stvoril našu zem a všetko, čo je na nej, tak to bolo krásne a dokonalé. Človek mal žiť večne. Mal naplniť zem potomstvo, byť šťastný a starať sa o zverenú zem. Kde sa tu potom zálo berie zlo? V niektorej kapitole sa prvýkrát v Biblii objavuje slovo zlo. A je to v súvislosti so stromom poznania dobra a zla. Všetko, čo Boh stvoril, bolo krásne. Adam s Evou mali žiť šťastne na veky. No bolo v ráji jedno miesto a Pán Boh to miesto vytvoril, kde sa mohli rozhodnúť. Rozhodnúť, či budú počúvať Boha alebo niekoho iného. A to nám naznačuje, že zlo už existuje. Na druhej strane Adam s Evou majú slobodu sa rozhodnúť, ako sa k tomu zlu postavia. No ako to dopadlo? Keď čítame ďalej, hneď v 3. kapitole, tak sa dozvedáme, že človek sa vlastným rozhodnutím dostáva pod vplyv zla. Následky, čoho si nesieme my všetci až dodnes. Na jednej strane sa to možno zdáva, často sa to prezentuje ako rozprávka. No za týmto je hlboká, skrytá hlboká pravda o človeku. A o tej situácii, v ktorej sa ako ľudia nachádzame. A tu by som tiež chcel spomenúť jednu rozprávku. A tá už nie je taká známa, niekde sme ju videli s deťmi, ktoré povieme v angličtine, ale nie, to bola česká rozprávka. Stvoření světa, ktorá bola natočená ešte za bývalého režimu. A na tejto správke je zaujímavé, že je tam taký deduško, Pán Boh, ktorý tvorí svet a vytvorí niečo pekné a stále to dobré. A za oponou stále je nejaký čertík, ktorý stále tam hodí niečo škaredé. Vytvoríte kopce s tými štítmi, lebo stále tak trošku to niečo pokazí.
vlastne dotvorí, stále tam niečo vsunie do toho stvorenia. Je to tiež veľmi pekná rozprávka, ale na druhej strane veľmi milná o tom, ako to v skutočnosti bolo a je. Že Pán Boh stvoril našu zem krásnu a dokonalú. A bol to nie on, ktorý dovolil prístup toho zla na túto zem, ale boli sme to my ľudia. Bol to Adam s Evou, ktorí otvorili dvere, aby zlo mohlo vstúpiť na našu zem. No, otázky stále ostávajú. Odkiaľ sa ale vzalo zlo? Ako vzniklo? Bolo tu stále a bude tu stále. Je medzi dobrom a zlom odveký zápas. Ide len o to, kto momentálne vyhráva. Kto je zodpovedný za vznik zla? Kto je Satan, diabol? Odkiaľ sa vzal? Keď by sme hľadali v Biblii odpoveď na túto otázku, tak v knihe proroka Ezechiela by sme narazili na časť, na stať, ktorá hovorí, alebo ktorá je určitým žalospevom nad kráľom Týru. No keby sme si čítali ten žalospev nad kráľom Týru, ktorý bol slávnym vládcom a potom bol veľmi pyšný, nakoniec to jeho nedobytné mesto aj tak padlo a zaniklo. Keby sme čítali ten žalospev, tak naraz zistíme, že prorok nepíše len o kráľovi Týru, ale popisuje nejakú bytosť, ktorá je mimo našej zeme. A hovorí, bol si pečateľ dokonalosti, plný múdrosti a dokonalý v kráse. Bol si v Božej záhrade Edene. Bol si odetý rozličnými drahokamami. Urobil som ťa jagavým cherubom strážcom. Bol si na svetom Božom vrchu. Prechádzal si sa medzi ohnivými kamenmi. Lucifer bol na začiatku krásnym a vznešeným anielom. Stvoreným ako dokonalá bytosť. Bol anielom, ktorý bol vedľa Boha. Bol cherubom, ochráncom. A v týchto veršoch je vlastne popísaná bytosť, ktorú stvoril Pán Boh. Ktorá bola krásna, dokonalá, ktorá bola cherubom tej Božej blízkosti, najbližšie k Bohu. Cherubom, ktorý zastieral možno tú Božiu slavu, ktorý bol strážcom, možno takým tým bodyguardom, sme mohli povedať, ktorý je z tej najbližšej blízkosti a možno aj vieho viac. Lucifer mal v nebi vysoké postavenie. Bol jedným z tých, ktorý stál na strane Božieho trónu. No čo sa stalo? Lucifer začal byť nespokojný so svojím postavením. A s tým, že bol až druhý po Bohu. Zatúžil po niečom viac. S Luciferom sa stalo niečo, čo narušilo jeho postoj k Bohu. Na základe čoho Boh potom povedal, bezchybne si si počínal od dňa svojho stvorenia až dovtedy, kým sa nezistila zvrátenosť pri tebe. Srdce ti spišnelo pre tvoju krásu. Prišiel si o múdrosť kvôli lesku. Bezchybne si si počínal. Iný preklad hovorí, bol si dokonalý od dňa svojho stvorenia. Až dokedy? Až kým sa nenášla pri tebe zvrátenosť, neprávosť. Akým spôsobom? Čo sa vlastne stalo? O akú neprávosť ide? Srdce ti spišnelo pred tvoju krásu.
prišiel si o múdrosť kvôli svojmu lesku. Srdce tohto nádherného a vysoko postaveného anjela zasiahla pýcha. Stal sa sebeckým a egoistickým. Zatúžil po sláve a poctách, ktoré patrili len Bohu. Ovládla ho túžba pomoci. A došiel až tak ďaleko, že mal opovážlivosť postaviť sa proti svojmu stvoriteľovi. A nárokovať si pravomoc a vládu celého vesmíru. Iný písateľ Biblie, prorok Izaiáš, píše o Luciferovi toto. Akoli si len padla z neba žiarivá zornička. Skazený, zrazený si na zemi. V srdci si si povedal, do nebies vystúpim, až nad Božie hviezdy vyvýšim svoj trón. Prirovnám sa k najvyššiemu. Keď tieto slova vyšli z Luciferových úst, tak dokonalá láska sa zmenila na sebectvo. Kto je diabol, Satan, odkiaľ sa vzal? Biblia nám hovorí, že ho stvoril Boh. Je Boh zodpovedný za vznik zla, keď ho stvoril Pán Boh? Ťažká otázka. Pán Boh je zodpovedný za stvorenie Lucifera. Ale je zodpovedný za vznik zla, vznik zvrátenosti, ktorá bola, sa objavila Luciferovi. Môžeme povedať, že nie. Pretože Lucifera stvoril dokonalého. Biblický text hovoril, bol si dokonalý od dňa svojho stvorenia. Bol si dokonalý, až kým sa pri tebe nenašla neprávosť. V čom spočívalo zlo, ktoré vzniklo v jeho srdci? U Izaiáša, v tom texte, ktorý sme čítali naposledy, sa 5-krát opakuje slovo ja. V slovenčine to nie je, ale v angličtine tam by bolo 5-krát ja. Ja vystúpim, ja sa posadím, ja budem podobný najvyššiemu. Akoby prekvapenie Pána Boha, že stvorená bytosť chce zaujať Božie miesto. Nie je možné, aby niekto, kto má počiatok v čase, zahral na Boha a zaujal miesto Stvoriteľa. Čo sa stalo vo vesmíre? Vznikol problém. Vznikol konflikt, ktorý nie je vo vesmíre večný. Na počiatku bol pokoj, založený na dôvere a láske. Bol tu Stvoriteľ, stvorené bytosti, Boh. Bola tam dôvera, harmonická láska, istota a sloboda. A však stvorená bytosť, Lucifer, začal zbúru. Prostavil sa proti Bohu. Stal sa z neho nepriateľ. Prečo to bolo možné? Pretože Boh ho stvoril so slobodnou vôľou. Čo to znamená, mať slobodnú vôľu? Znamená, že ho stvoril s možnosťou postaviť sa proti nemu. S možnosťou zneužiť darovanú slobodu. Predpokladajme, že by nás Pán Boh zbavil možnosti slobodného rozhodovania. Čo by to znamenalo? Urobil by z nás robotov. My, čo máme deti, chceli by ste mať namiesto svojich detí robota. Možno by sme chceli deti, ktoré by nás na slovo počúvali. Ale určite by sme nechceli deti, ktoré nás budú milovať, pretože tak boli naprogramované. Že nás budú počúvať na slovo, pretože tak boli naprogramované a nemajú inú možnosť. Nechceli by sme deti, ktoré pravidelne prídu k nám večera, obímu nás, pretože takto majú naprogramované a musia. Samozrejme, že nie.
Nechceli by sme také deti. Ani Boh nechcel takéto bytosti. Tam, kde je dokonalá láska, tam je i dokonalá sloboda. A teda i možnosť, musí byť i možnosť povedať nie. Satan nemal dôvod k vzbúre. Ľudia si kladú otázku pri tomto, a nebol nejaký dôvod. Nemal náhodou nejaký Satan nejaký dôvod. No nájsť dôvod by znamenalo ospravedlniť zlo. A dať zlu dôvod. A preto ho ani nie sme schopní nájsť ten dôvod. Ani nie je tento dôvod. Pretože keby bol nejaký dôvod, tak by zlo malo nejakú logiku a dôvod. Na druhej strane mal možnosť sa zbúriť, pretože mal slobodnú vôľu. No zlo je vždy nelogické. Je absurdné. Tu chcem povedať, že zlo nie je len opak dobra. Ale skôr zlo je negáciou dobra. Zlo je sila, ktorá všetko, čo sa dá, v konečnom dôsledku ničí. Zlo je poškodenie dobra. Zničenie dobra. Predstavte si nejaký krásny a vzácny obraz. Prišiel by niekto a vzal by kameň, hodil do toho obrazu a urobil dieru. Ono si povieme aj v ilustrácii, že zlo je tým kameňom. Ale nie. V ilustrácii tým zlom bude diera. Môžeme tú dieru zjať a dať mimo obrazu. Samostatne tá diera nebude mať zmysel. A tak môžeme vidieť, že zlo je len ničenie dobra. Zlo je len dobro, ktoré bolo zničené, ktoré bolo pokazené. Nemôže existovať bez dobra, tak ako diera nemôže existovať bez obrazu. Zlo žije len na účet dobra. Parazituje. Zlo je votrelec, ktorého existencia sa nedá ničím obhájiť alebo ospravedlniť. Netrvalo dlho a Lucifer začal tie svoje myšlienky šíriť medzi ostatnými anielmi. A tak podkopávať Božiu lásku a spravodlivosť. Lucifer napadol Boha, jeho charakter. Chcel zaujať jeho postavenie. A tak začal šíriť o ňom polopravdu a ohovárať ho. Začal spochybňovať Boží zákon, Boží charakter. Spochybňovať, že Pán Boh pravdepodobne niečo pred nimi skrýva, nie je taký dokonalý. Niečo pred nimi tají. A tým vlastne naviedol časť anielov na svoju stranu. A týmto v nebi vznikol konflikt, v ktorom píše apoštol Ján v knihe Zjavenie v 2. kapitole. Vyvrcholilo to až tak, že na nebi sa strhol boj. Michal a jeho anieli bojovali proti drakovi. Aj drak a jeho anieli bojovali. No neobstáli a nebolo už pre nich miesto na nebi. Zbúra tohto aniela sa rozšírila medzi ostatných. A dorastlo to až do takých rozmerov, že Boh musel nejako zasiahnuť. Vznikol boj. Lucifer a jeho kumpáni sa dostali do konfliktu s tými, ktorí sa postavili na Božiu stranu. No boli zbavení svojho postavenia v nebi. Boli vyhostení z neba. Vyhostení ako nežiaduce osoby. Možno sa niekto diví, prečo Boh nezničil Satana hneď?
nebol by pokoj. Určite. Možno i my by sme boli ušetrení od trápenia a ťažkosti. Pán Boh mohol Lucifera a jeho anielov odstrániť jediným lusknutím prsta. No čo by sa stalo v tej chvíli? Ostatné stvorené bytosti by začali Bohu slúžiť zo strachu. Pretože vtedy na začiatku, vtedy v nebi ešte nebolo jasné jednoznačne, kto má pravdu. Prečo? Pretože bol napadnutý Boh a bol napadnutý jeho charakter. Boli napadnuté pohnutky Boha. Keď vám niekto napadne vaše pohnutky, je možné to prosúdiť a dokázať, že máte pravdu. Keď vám niekto povie a príde za vami, by vám povedal, ty ma nemáš rád. Môžete to nejak dokázať. Ty možno, ty to hraješ. Ty len mi nosíš darčeky a ty sa ku mne pekne chováš a ty za mňa staráš a... Ale to je len pretvárka. Ale v srdci v skutočnosti ma nemáš. Robíš to z vypočítavosti. Dá sa to dokázať? Nedá. Toto dokáže len čas a možno spôsob, ako sa k tomu zachováme. Určite sa to nedá dokázať silou. Určite sa to nedá dokázať, že ja ti teda ukážem, že ťa mám ráda. Ja ťa o tom presvedčím. Silou ťa o tom presvedčím. To nejde. Boh je Bohom lásky. A túži, aby všetky stvorené bytosti uctievali z lásky a slobodne mu dôverovali. A preto sa rozhodol riešiť tento konflikt iným spôsobom. No čo sa medzi tým stalo? Vráťme sa na chvíľu a dajme udalosti v nebi do kontextu udalosti našej zeme. Čo sme čítali? No neobstáli a nebolo pre nich už miesto v nebi. Tento konflikt, ktorý vznikol v nebi, sa vlastne odohrával, vzniká ešte pred stvorením našej zeme. Už je vo vesmíre a nepriateľ je vypovedaný z neba. Už prišiel o to svoje postavenie toho cheruba strážcu. No po vzniku tohto konfliktu Pán Boh mal v pláne, že stvorí našu zem. A tak stvoril našu zem. A pretože už tu bolo zlo, bol tu problém, tak do prostred raja umiestňuje strom poznania dobra a zla. A keď to tak zvedeme spätne, tak vlastne z toho, že ten strom tam umiestnil, vlastne vyplýva, že už existuje zlo vo vesmíre. Pretože tak, ako bytosti v nebi sa mohli rozhodnúť, na ktorú stranu sa postavia, či sa postavia na stranu Lucifera alebo stranu poslušné Bohu, tak i človek, ktorý bol medzi tým stvorený, by mal dostať tú príležitosť. Keby Pán Boh sem nedal tento strom a obalil našu zem takou bublinou a povedal a nepriateľovi zakázal, tam nebudeš mať prístup, určite by to bolo pre nás dobre a boli sme o to ochránení, ale bolo by to asi nefér. A nepriateľ by to určite by Pána Boha napadol. Povedal, no ale ako ty vieš, že oni nechcú počúvať mňa? Ty si aj nedal tú možnosť, aby sa mohli postaviť na moju stranu. Ono, sú to moje také dohady, ale ja si to aspoň takto predstavujem. A pre mňa toto je dôvod, prečo Pán Boh vlastne umiestnil strom poznania dobra a zla do rája. Pretože
I Adam s Evou sa mali rozhodnúť, na ktorú mali mať tú možnosť sa rozhodnúť, na ktorú stranu sa postavia. Pán Boh povedal, nebudete z toho stromu jesť, pretože keď by ste z neho jedli, tak zomriete. A bol to strom, na ktorom sa mala ukázať ich lojálnosť, komu, koho budú počúvať. Pán Boh upozornil Adama s Evou, že je tu nepriateľ. Je tu niekto, kto sa postavil proti nemu. A ten strom je strom je vlastne vyjadrením toho, že oni sa rozhodnú byť na jeho strane. Pán Boh niečo povedal a na druhej strane potom prichádza Lucifer, ktorý berie na seba podobu toho najkrajšieho zvieraťa v ráji a tým bol had. Bolo to krásne zviera s krídlami, pestrofarebnými a už v tom verši u Ezechiela sme čítali, že si bol najkrajší. Hej. Všetko to, tie krásne farby ťa pokrývali, bol si v záhrade Eden. A v podobe toho hada potom prehovoril k Eve. Keby sme premýšľali nad tým, čo hovorí, tak vlastne hovorí presne opak toho, čo povedal Pán Boh. A nie len to, ale to najhoršie bolo, že povedal, budete niečo viac. Budete ako Boh. A presne to, na čom padol Lucifer, presne to na tom zviedol Evu a potom Adama. A tým človek otvoril sa pôsobením zla vo svojom živote a tiež na tejto zemi. Adam mal byť správcom celej zeme. Mal sa o ňu starať a chrániť ju pred zlom. No on otvoril dvere a tak sa kniežaťom zeme stáva Lucifer a jeho spoločníci. No Boh sa človeka ako svojich detí nevzdal. Našiel riešenie, našiel cestu, ako nás zachrániť. Čo čítame ďalej v knihe Zjavenie? Drak. Veľký drak, starý had, ktorý sa volá Diabol a Satan, zvodca celého sveta. Bol zvrhnutý na zem a s ním boli zvrhnutí jeho anjeli. Kedy došlo k tomuto zvrhnutiu? Čítame spolu ďalej, čo píše ďalej v Zjavení 12. kapitole v 10. verši. Veľký drak, starý had, ktorý sa volá Diabol a zvodca, a na to som počul hlas neba, ktorý hovoril. Teraz nastalo spasenie, moc a kráľovstvo spasením, mocou a kráľovstvom našho Boha a vláda vládou jeho Krista. A ďalej. Lebo je zvrhnutý žalobca našich bratov ten, čo na nich dňom i nocou žaloval pred našim Bohom. Ďalej. Ale oni zvíťazili nad ním pre krv baránkov a pre slovo svojho svedectva a nemilovali svoj život tak, aby sa zľakli smrti. Tu sa opäť spomína zvrhnutie vlastne tu sa spomína zvrhnutie diabla na túto zem v akých súvislostiach? Nastalo spasenie a kráľovstvo sa stalo moc kráľovstvom nášho Boha a vláda vládu jeho Krista. Kedy opäť získal vládu Kristus a vlastne Boh? Tým, čo sa stalo na kríži. A je to tu i ďalej spomenuté. Oni zvíťazili nad ním pre krv baránkov a pre slovo svojho svedectva. Čo to znamená, že zvíťazili nad ním pre krv baránkov? V starom Izraeli bola svätyňa, kde ľudia prinášali vlastne obete a vlastne zvieratá. A v chráme sa ráno i večer vlastne obetoval baránok. Ľudia pri tom obetovaní vyznávali svoje hriechy
celý tento obrad symbolizoval vlastne Božie odpustenie a to, že raz príde niekto, kto sa stane vlastne Mesiášom a tou obeťou, kto zomrie za hriechy ľudí. A nie len to. Príde niekto, kto smrťou zničí toho, čo mal moc nad smrťou, totiž diabla. Ako sa Boh rozhodol riešiť problém zla? Nie silou, ale láskou. Lucifer napadol Boha a jeho vládu. Spochybnil jeho férovosť a pohnutky. A Pán Boh to nemohol dokázať silou, že má pravdu. Preto sa rozhodol to dokázať dobro. Rozhodol sa prísť na túto zem. Žiť tu medzi nami v poslušnosti tým Božím ustanoveniam. Tým dokázal, že je to možné, že to ide. Dokázal, že Boží zákon a vláda sú dobré. Tu na v týchto našich podmienkach nepriateľ proti nemu bojoval. Bojoval až tak, že jeho vlastných ľudí vyštval voči svojmu stvoriteľovi. Vyštval ich až k tomu, že ho zabili tou najhoršou a najpotupnejšou smrťou. Pre nepriateľa to bolo to posledné eso, od ktorého si sľuboval, že Ježiš pred týmto cúvne. Na druhej strane ten najväčší trúf, ktorý mal nepriateľ v rukách, sa mu stal osudným, pretože to bolo tajomstvo, ktorý Boh dobro porazil zlo. Myslel si, že týmto Krista porazí. No na druhej strane Satan pred celým vesmírom ukázal, kým vlastne je. Tam sa ukázalo, že je vrahom a klamárom od počiatku. Celý vesmír videl, kam je schopný až dôjsť. Že je schopný až zabiť Božieho syna. Tam sa ukázalo nielen to. Ukázalo sa to, čo znamená vlastne zomrieť. To, čo znamená, keď niekto sa postaví proti svojmu stvoriteľovi. Čo to znamená, keď niekto sa odlúči od svojho stvoriteľa? Čo to znamená smrť a večné zahynutie? Nikto to dovtedy nevidel a nerozumel tomu, čo to vlastne je. A na kríži sa to ukázalo. Boh nedopustil, aby akákoľvek stvorená bytosť bola to ukážkou toho, čo to znamená sa odlúčiť od Boha. Pretože to odlúčenie je večné odlúčenie, z ktorého nie je návratu. Tak sa rozhodol, že on to vezme na seba. On to prežije. On bude tým, ktorý vezme tú odplatu nás na seba. On zomrie tým večným odlúčením, tou druhou smrťou. No a týmto vlastne bola tiež strhnutá maska. Nepriateľa. Ukázalo sa, kto má pravdu. Na kríži sa skrýva tajomstvo záchrany a oslobodenia človeka od otroctva zla. Skrýva sa v ňom tajomstvo, ktorým sa Boh rozhodol bojovať so zlom, ktoré vzniklo v nebi. Kríž v sebe skrýva pozadie sporu medzi dobrom a zlom. Na to som počul mohutný hlas neba. Teraz nastalo spasenie, moc a kráľovstvo spasením. Mocou a kráľovstvom nášho Boha a vládou jeho Krista. Boh získal späť kráľovstvo. Ukázalo sa, kde je pravda.
posledku čoho je zvrhnutý žalobca na našu zem. Vďaka Ježišovej smrti sa otvorila cesta pre človeka, cesta záchrany. Cesta víťazstva nad zlom a hriechom. Na jednej strane zlo vzniklo vo vesmíre. Prenieslo sa na túto zem a človek, všetci ľudia sme ním zasiahnutí. Ale tým, čo sa stalo na kríži, v prvom mieste sa vyriešil problém, kto má pravdu, na čej strane je pravda. Na kríži bolo zlo porazené dobrom. A na tom druhom mieste tiež sa otvorila cesta záchrany pre nás. Boh zvíťazil nad zlom, nad nepriateľom. A už v ráji zasľúbil, že bude bojovať s satanom a že ho nakoniec porazí. Čo ďalej hovorí text? Preto radujte sa nebesa a vy, čo bývate v nich. Skutočne nebo prežilo veľkú radosť. Pretože problém zla, ktorý zasiahol vesmír, sa vyriešil. Ukázalo sa, kde je pravda. Boží charakter a Pán Boh bol obhájený. A zlo a pozadie zla bolo odhalené. Na jednej strane nebesa sa radujú, pretože skutočne sa vyriešil zložitý a ťažký konflikt, vlastne problémy pre Boha i pre celý vesmír. Ona sa to netýkalo len našej zeme. Preto je v nebi veľká radosť. Nie preto, že Satan bol zvrhnutý na zem. Ako by sa to mohlo zdať. A že v nebi už majú pokoj. Ale preto, že sa vyriešil ťažký konflikt. Na druhej strane beda však zemi a mora. Pretože zostúpil k vám diabol veľmi nazlostený, lebo vie, že má málo času. Pôvodný nositeľ svetla, svetlonož Lucifer, sa stal Božím nepriateľom diablom. Boží anjel sa stalo Božím nepriateľom. No Satan pred celým vesmírom ukázal, kým vlastne je. Jeho zámer, jeho povaha bola odhalená. No i napriek tomu má stále množstvo prívržencov. Naďalej nezmyselne demonstruje spôsob, akým by on vládol v celom vesmíre. To, čo sa deje na Zemi dnes, zemetrasenia, povodne, kriminalita, choroby, smutok a bolesť, to všetko je výsledkom jeho vlády a jeho pôsobenia. Žiaľ, že tým zastiera Boží obraz a ešte vinu zvaľuje na toho, že Pán Boh za to môže, aby ešte viac ľudí odviedol od Boha. Boh Ježišovi Kristovi zvíťazil nad Luciferom. Zlo bolo odhalené. Zlo bolo na kríži porazené. Dobro. To je jedna otázka možno, ktorá ešte ostáva, ktorá napadla aj mňa, možno napadla aj vás. Prečo Boh neukončil zlo, keď na ním zvíťazil na kríži? Prečo? Na jednej strane tento boj medzi dobrom a zlom v nebi začal a v nebi akoby už to bolo vyriešené. No na tejto zemi sa ešte tento boj neskončil. Na kríži bolo odhalené, na ktorej strane je pravda. Na kríži bola otvorená cesta záchrany pre človeka, pre ľudí. Na kríži bolo ukázané, že Boh má pravdu a nie Lucifer. No zem je miesto, na ktorom sa ešte stále tento boj odohráva a pokračuje. Kde Satan si narokuje svoju vládu. O aký boj ide na tejto zemi? Ide o boj o každého človeka. A preto Boh ešte tento boj neukončil. Poštol páter Peter tu vyjadruje vo svojom liste. Pán Boh nemešká s prisľúbením, ako sa niektorí nazdávajú. Nemešká s tým ukončením toho zápasu, toho boja, ale zhovieva
pretože nechce, aby niekto zahynul, ale chce, aby všetci ľudia sa dali na pokánie. Boh dáva a chce dať každému možnosť voľby. Príležitosť, aby sa mohol rozhodnúť, na ktorú stranu sa postaví. Postavíme sa na stranu Boha, alebo budeme naďalej veriť klamstvám Božieho nepriateľa, ktorý je vrahom od počiatku. Nie je tu dualistický zápas, rovnocenný zápas medzi dobrom a zlom. Medzi rovnocennými bytostiami, medzi rovnocennými partnermi, ale zápas medzi stvoriteľom a stvorenou bytosťou. Dnes už je jasné, na ktorej strane je pravda. A že Boh zvíťazil. Dnes je otázkou, na ktorej strane budem stať ja. Koho budem nasledovať? Milujúceho Boha alebo padlého anjela? Celý svet a všetci ľudia sa budú musieť rozhodnúť a rozdelia sa na dve strany. Komu bude patriť ich, moja, tvoja vernosť? Na ktorej strane chceš stať ty? Dobrou správou je, že i keď je naša planéta stále okupovaná nepriateľom, zlom, čo skoro bude oslobodená. Toto vedomie by mal upokojiť, dať pokoj všetkým, možno neistým a tým, ktorí sú znepokojení. Pretože Boh má plán záchrany našej zeme a tiež ľudí. Ako to dopadne? Aký bude koniec zla? Diabol, ktorý zvádzal, bol vrhnutý do ohnivého a sírového jazera. Smrť i podsvetie boli vrhnuté do ohnivého jazera. Toto je druhá smrť, ohnivé jazero. Takýto bude definitívny koniec zla vo vesmíre na Zemi. Kedy sa naplní ten čas? Sobne si myslím a kde o tom hovorí, keď nikto sa už nebude chcieť postaviť na stranu dobra. Keď už zlo bude neudržateľné, vtedy Boh zasiahne. Nedopustí, aby zlo to tu všetko na zemi zničilo. Boh vtedy zasiahne a urobí koniec Božieho nepriateľa, tiež jeho stúpencov, tiež koniec všetkým, ktorí sa postavili na jeho stranu. No zachráni tých, ktorí odpovedali na ponuku Božej záchrany, overili, prijali ho za svojho pána. Pretože Boh chce každému dať túto príležitosť. Tak kým budú ľudia, ktorí ešte sa budú ochotní chcieť rozhodnúť pre neho, tak bude vlastne čakať. A že trošku predbehnem toho, čo ho povedal Pán Ježiš o konci, to bude v tej tretej prednáške. Pán Ježiš hovorí, ako bude za dní Noého. Za dní Noého tiež len všetci, čo sa rozhodli a Pán Boh to ukončil. Tak to bude i na konci. Ako ešte ďalej bude ukončené zlo? Zotriem im z očí každú slzu. Smrť už viacej nebude, ani smútok, ani nálek, ani bolesť už nebude, lebo čo bolo skôr, sa pominulo. Pán Boh nielen ukončí zlo na tej zlej strane, ale ukončí zlo i na tej dobrej strane. Zotrie každú slzu, odstráni smútok a nálek a už nebude spomienka, už nebudú dôsledky hriechu. Očistí celý vesmír. A tak táto kniha nám odhaľuje, hovorí o počiatku zla a tiež o jeho konci. Na začiatku v prvej kapitole hovorí o tom, ako Pán Boh stvoril našu zem. O tom, ako sa zlo dostalo, vstúpilo na našu zem. Potom vo všetkých ostatných kapitolách Biblie predstavuje
vlastne zápas s dobrom a zlom. Predstavuje tie dve linie tých, ktorí sa rozhodli postaviť na stranu dobra a tých, ktorí sa postaviť na stranu zla. Predstavuje tiež, akým spôsobom sa on rozhodol riešiť problém zla. Na konci tej tretej kapitole od konca je popis, ako bude zlo zričené. Posledné dve kapitoly hovoria o tom novom ráji, o obnovení našej zeme a stvorení nového neba a novej zeme. Má nám čo táto kniha povedať uprostred rôznych neistoty a rôznych konšpiračných teórií. Osobne som rád, že táto kniha nám odpovedá na ťažké a zložité otázky, ktoré si dnes môžeme klásť v súvislosti so zlom.